Zdravím, v tomto videu vám predvediem drobné vylepšenie funkcie Bridge Surface. Toto vylepšenie je k dispozícii od verzie NX 2306, v tomto prípade máme NX 2312. Funkciou Bridge Surface môžeme vytvoriť prepojovaciu plochu. Doteraz bola možnosť vybrať len hrany, edges, teraz je tu možnosť označiť aj krivky, curves. Ďakujem za pozornosť.